Polámu sa ložiska. No a neoblievaj sa. Tak, a teraz ja vás idem točiť. Nasadať. Ty sa nechceš sviať? Ne. Denis, postav sa z tej zeme. Padneš tam, Denis. Nie. No Ježiša, poriadne. Taká glúpa skoro. Trochu staršia. Tak Luboš ten zase kedy bol do príde? Nie. Ešte Luciou? S Luciou. Tak ona zase vypadá lepšie, ako ona. Vozi loptičky. Vymyslela si to, že čo bude chodiť dokola, ne? Keď cudze rozdáva. No nie? Zasran malý, aha. A chlapci si ani nebráňa. Počkaj, ide si zobrať, aha, malý. Ide, tak. No. Opýtaj sa chlapčeka,